Takže ja vás ešte raz vítam na dnešnom webinári. Cieľom dnešného webináru je pozrieť sa na novú aplikáciu Microsoft Teams, ktorá je už dostupná na internete. Ukážeme si, ako ju vyhľadať, ako ju nainštalovať a zároveň skúsim spraviť také porovnanie s starou aplikáciou, aké sú tam zmeny. Tá druhá časť webináru bude práve o službe Microsoft OneDrive, ktorá slúži primárne na ukladanie osobných údajov, osobných školských údajov, dokumentov, ktoré môžete používať na prípravu do školy, napríklad na zálohovanie vašich dokumentov a podobne. Rozoberieme si samozrejme tento detail bližšie. Ako som spomínal, je dostupná nová verzia Microsoft Teams aplikácie. Veľmi som sa na ňu tešil. Musím povedať, že ja používam okrem Windows prostredia. Zrejme teda asi väčšina používate Windows 10, prípadne vyššiu verziu. Tu musím upozorniť, že väčšinou tie novšie verzie sú teda tie podporované. Windows 10 je ešte v poriadku, na 8 a nižšie môžu byť už problémy. Netvrdím, že to nepôjde, ale môžu byť stále väčšie a väčšie problémy. Takže tam odporúčam naozaj Windows 10 a vyššie mať dostupné. Zároveň ja som aj používateľ Mac operačného systému a musím povedať, že som na túto verziu dlhšie čakal a je výrazne rýchlejšia. Tie očakávania, ktoré aj mám od tejto aplikácie, sú tie, že oproti starej verzii budú naozaj výrazne rýchlejšie, pretože s postupom času, ako boli pridávané nové funkcionality, čoraz viac sa používala, nebola tá aplikácia až tak svížná, ako by som si predstavoval, alebo možno ako sme boli všetci zvyknutí na začiatku. A preto vlastne aj vydali, je to kompletne prerobená táto aplikácia, takže teším sa veľmi z nej. Ja si spustím teda Google, väčšinou už teda, ako ma poznáte, používam Google Chrome a využijem profily používam v rámci prehliadačov, či už je to Microsoft Edge alebo Google Chrome, používam profily, pretože môžem používať profil, napríklad tento mám pre mňa ako Martina, tento mám ako, nazvem to, že testovací ako pre študenta a rovnako takto platí aj u vás. Ak v rodine používate jednu Windows obrazovku, jeden profil Windowsový a chcete používať rovnaký prehliadač, odporúčam využiť práve tieto profily a každý budete mať ako keby to svoje prostredie, svoje prihlasovacie údaje a nebudú sa miešať. To je tá hlavná pointa toho. Čiže ja dám vaša škola. Len ukážem, že keď máte takto otvorený prehliadač, v pravom hornom rohu je to taký malý panáčik, kliknete na ňo a máte možnosť tu pridať nový profil. Kliknutím na nový profil, nemusíte sa absolútne do Googlových služieb prihlasovať, zvolíte si pokračovať bez účtu, nastaví vám to nejakú farbu, nemusíte si ho opäť vybrať, môžete si zvoliť inú a budete mať úplne nový profil. A hotovo. Áno, a už prehliadam vlastne celá história. Všetko, čo sa mi takzvané nakešuje, tak ostáva len v tomto profile. Ako náhle ho zavriem, tak ja môžem pokračovať v inom profile. V poriadku, ale ja sa vrátim teda samozrejme na vyhľadávanie novej verzie Microsoft Teams, takže nový MS Teams. Ja dám stiahnuť, že nový MS Teams stiahnuť. Takto po slovensky som to dal vyhľadávať. Našlo mi prvý odkaz, keď si aj ja validujem, možno z pohľadu teraz bezpečnosti trocha poviem a ako používateľ vždy sa pozriem na to, či to je naozaj dôveryhodné, či to, čo mi našlo, je naozaj v poriadku. Takže áno, vyzerá to všetko na prvý pohľad. Netvrdím, že to treba tam nejaké expertnú kontrolu treba robiť, ale vždy minimálne aspoň byť tak v úvodzovkách v strehu. Máme dohľadom teda odkaz na Microsoft Teams. Ja vám tento odkaz vložím aj do chatu samozrejme. A máme tu možnosť v dolnej časti stiahnuť MS Teams alebo stiahnuť novú aplikáciu MS Teams. Takže ja kliknem na túto možnosť stiahnuť novú aplikáciu MS Teams. Samozrejme pre účely dnešnej prezentácie ja už som si túto aplikáciu stiahoval raz, takže už ste videli, že mi ju aj stiahlo. Približne pred hodinou som stiahoval tú predchádzajúcu verziu. Ja sa vrátim teda. Automaticky mi to stiahlo do mojich stiahnutých dokumentov, áno, takže ja sa pozriem, kde máme túto aplikáciu, takže máme ju tu dostupnú. A v zásade, čo môžeme spraviť je len otvoríme
inštalačný súbor. Tým, že ju mám nainštalovanú, mňa sa spýtalo, či ju chcem preinštalovať aplikáciu MS Teams alebo spustiť aplikáciu MS Teams. Pre tých, ktorí ešte nemajú nainštalovanú túto novú verziu, kliknite len na nainštalovať MS Teams. Prebehne len taká rýchla čiara, že 100% a nainštalované a inštalácia je dokončená. Nič viac netreba robiť. V mojom prípade v zásade platí spustiť aplikáciu MS Teams a už sa mi je spustila. A takýmto spôsobom vyzerá nová aplikácia MS Teams. Ja ju troška priblížim, predtým, než budem robiť nejaké porovnávania. Tak. Na prvý pohľad vyzerá všetko približne rovnako ako predtým, áno. Čiže nezmenilo sa ľavá časť, ľavý panel sa oproti starej aplikácii nezmenil. Čo ma troška vyrušilo sú tu niektoré anglické názvy. Chat, ten už bol dlhšie, ho ponechali ako keby chat, alebo nazvem to tak poslovenčili, ale assignments, čiže priradené úlohy, files, sú tu taktiež ponechané a prípadne ostatné aplikácie, ktoré mám k dispozícii, že sú v poriadku. Otázne je, že či to je iba môjim počítačom, alebo takéto niečo vidíte aj vy. Budem rád za každú spätnú väzbu. Každopádne je to minimálne z pohľadu toho, ako používame Teams, tak by sme už mali rozpoznávať. Nemusíme nutne rozpoznávať na základe toho, ako je to popísané, ale na základe minimálne ikoniek. A verím, že toto bude dorobené. Pokiaľ to je len u mňa chyba, tak samozrejme je to o to lepšie. Čo je tá najdôležitejšia novinka, na ktorú som chcel upozorniť. O chvíľočku ja sa presuniem do toho, nazvem to nejakého porovnávania s tou starou aplikáciou, ale keď kliknete na svoj profil, vidím tu môj profil a mám možnosť pridať ďalšie konto. Ja som si ho medzi tým už pridal. To znamená, že opäť príklad v domácnosti viacerí máte MS Teams. Sami viete, že doteraz to bolo tak, že pokiaľ ste chceli používať MS Teams, jeden prišiel, potom prišiel druhý a musel sa odhlásiť a znova prihlásiť. Tu už také niečo neplatí, stačí kliknúť na profil a vidíte, že aj to prepnutie bolo relatívne rýchle. Za mňa to bolo dosť rýchle, áno. Čiže toto ma veľmi teší. Nielen, že teda sa môžem prepínať medzi profilmi, nemusím sa odhlasovať, ale zároveň je tam tá svížnosť výrazne rýchlejšia. Zároveň môžete pridávať ďalšie a ďalšie konta. Priznám sa, obmedzenie na koľko kont môžeme pridávať, priznám sa, že neviem tento počet. Môžeme sa na to pozrieť spoločne. Nemyslím si ale, že to bude 5, určite bude v poriadku. Áno, čiže aj na bežnú domácnosť, povedzme, je to určite dostatok. Takže toto je tá najväčšia pozitívna zmena. Tým, že to bolo dostupné len na mobilnom telefóne doteraz, tak dnes už máme dostupnú aj takúto možnosť. Z pohľadu notifikácií, toto som chcel ešte zdôrazniť, je tu takýto panačík, áno, aktivita mám tam tú myšku, aktivita vo vašich ďalších kontách a organizáciách. To znamená, že ak napíše niekto niečo študentovi, tak mne sa tuto zobrazí notifikácia o tom, že je tu aktivita v tom druhom účte. Takže až vtedy sa môžem prepnúť do toho účtu, pretože viem, že tam je nejaká aktivita. Áno? A to znamená, že ak aj určite na viacerých školách máte 2 účty, tak presne toto je tá situácia, kedy viete relatívne plynulo sa prepínať medzi jednotlivými školami. Takže verím, že toto vám troška uľahčí opäť o čosi viacej tú prácu s tým sami. A ja by som možno takýmto spôsobom zmenšil okno. Vedľa toho si spustím starú aplikáciu, už ju nazývam stará aplikácia, teda tú pôvodnú. Áno? Čiže naľavo mám pôvodnú aplikáciu a napravo mám novú aplikáciu. Na prvý pohľad je tam vidieť ten rozdiel z pohľadu minimálne toho štýlu, ktorý sa tu nachádza. Áno? Že keď kliknem na môj profil, tak tu som mal možnosť v starej aplikácii pridávať osobné konto. To nie je druhé konto, je to osobné. To znamená ten bezplatný Microsoft Teams účet. Keď sa pozrieme na 3 bodky, tak v zásade tu sa
nič nemení, až pozerám sa na nová aplikácia MS Teams, čiže áno, toto platí. Mám zapnutú novú aplikáciu MS Teams. Klikneme na nastavenia, tie môžu byť zaujímavé podľa mňa. Tak a teraz sa pozeráme na aplikáciu, asi ešte možno jednu vec, tak to spravím dobre. Tak a máme teraz všeobecné a ten rozdiel tu je, že napríklad motívy sa v tejto časti nenachádzajú. V novom MS Teams boli troška oddelené motívy a vzhľad. Áno, chvíľočku do toho kliknem. Automaticky spúšťať Teams. Všetky tie nastavenia, oni v podstate zostali nezmenené. Čo môžem ako keby odporúčiť, že ak chcete možno troška zrýchliť MS Teams túto registráciu, vlastne áno, to by sme ponechali. Pozerám sa, ja som myslel troška iné nastavenie. Takže tieto nastavenia by som v zásade ponechal. Pýta sa vás, môžete si nastaviť, napríklad spúšťajú sa konverzácie, čiže ak chcete napríklad, že konverzácie v zmysle chatu, ak chcete konverzovať, tak vlastne ponúkajú vám možno, že automaticky sa spustí nové okno, samostatné okno vedľa, no tak to môže byť celkom zaujímavé. Rovnako tak aj otváranie obsahu v MS Teams, napríklad Word a podobne, takže či sa má otvárať v novom okne, alebo sa otvorí v tom pôvodnom. Áno. Z pohľadu konta, tak máme tu konta. Toto je tá zásadná zmena, pretože naľavo v starom prostredí máme len osobné konto a v novom prostredí už môžeme mať tých kont viacej. Áno. Takže takýmto spôsobom to pridávanie prichádza cez v pravom hornom rohu pridať. Súkromie, pozerám sa, že či tu máme súkromie v zmysle nerušiť a nastavenie klávesových skratiek, potvrdenie o prečítaní. Z môjho pohľadu sa toto presunulo do ochrany osobných údajov. Oznámenia, aktivita, áno, čiže opäť troška možno popridávané alebo upravené možnosti, ktoré sa tu nachádzajú. Toto je celkom nová záležitosť. Pýta sa nás teda na motív. Áno? Čiže motív môžeme používať ten, čo je nastavený vo Windowse. Môžeme, ten nastavený, ktorý ja mám dnes, je svetlý. Môžeme mať aj tmavý režim. Áno, čiže ten tmavý je takýto, neviem, že či je lepší. Minimálne kvôli prezentovaniu teraz asi nevidíte tak viac, takže minimálne kvôli prezentovaniu asi nie je úplne vhodný, ale mne osobne sa napríklad s takýmto tmavým pozadím celkom dobre pracuje. Zároveň, toto je okrem iného synchronizovať s motívom operačného systému znamená, že aj Windows viete nastaviť do takého režimu, že keď je noc, tak je vlastne tmavé prostredie a keď je deň, tak je svetlé prostredie. Toto je rovnako tak v Mac operačnom systéme, takže sa vám striedajú podľa času tieto svetelnosti. Je to samozrejme kvôli asi očiam a tým pádom automaticky sa vám prepína aj Microsoft Teams. Čiže z pohľadu tej funkcionality je to veľmi príjemná zmena. Potom tu máme klasické, áno, čiže ak by vám bolo smutno za tým pôvodným štýlom, tak aj ten je dostupný. Ten rozdiel je, že v ľavom hornom rohu je takýto panáčik, ten Teams, to označuje, to je taká prvá zmena, že to je on. Dobre, a vysoký kontrast, priznám sa, toto som nikdy nepoužíval, ale stále je to tu dostupné. Ja ponechám zatiaľ takýto svetlý. Dôležité na schôdze a hovorí vždy používať tmavý motív. Toto sa troška zmenilo, ja možno aj predbehnem jednu časť, ale dáme, že okamžitá schôdza, začať schôdzu. A teraz takto vypneme zvuky. A vidíte, že toto je svetle, kedy to bývalo tmavé iba. Takže toto je taktiež veľmi príjemné. Príjemná zmena, by som povedal. Si len vypnem mikrofón. Tak, aby to nerušilo. Opäť tu máme, rozloženie tímov, či chceme mať mriežkovité alebo zoznamovité, to je opäť niečo, čo tu bývalo. Animácia, no toto je to, čo som chcel vlastne poukázať, že ak máte problémy s rýchlosťou počítača a podobne, že máte pocit, že už to ledva ide, tak potom odporúčam vypnúť animácie, aby jednoducho naozaj tam nerobilo nič navyše, čo by nemuselo. A samozrejme jazyky, máme tu slovenčinu. Z pohľadu súborov, ja tu možno aj takto prepnem,
Čiže tu v zásade žiadna zmena, môžete si zakliknúť, vždy sa spýtať, kam sa má stiahnutý súbor uložiť. Ak to nezmeníte, tak samozrejme to pôjde automaticky do stiahnutých súborov na vašom počítači. Z pohľadu hovorov opäť sú tu nejaké nové zmeny. Nahrať pozdrav alebo konfigurovať hlasovú schránku je v zásade to isté. A máme tu tituly a prepisy. Tu som si všimol, že jedna zmena vždy zobrazovať živé titulky na schôdzke. Áno, čiže môžem vlastne automaticky, aby sa mi titulkovanie zaplo v rámci mojej schôdzky. To je otázne, že či to tam chcete ponechávať alebo nie. V rámci školy si nemyslím, že nutne potrebujete na každej hodine mať tieto titulky. Skôr by som to využíval len keď to naozaj budete potrebovať. Potom tu samozrejme máme rôzne nastavenia zariadení, čiže tu nejaká špecialitka nenastala. Áno, tu som sa chcel pozrieť na zariadenia. Žiadna špecialita tu nenastala. Potlačenie hluku stále sa samozrejme vylepšuje, takže verím, že to bude iba lepšie. A rozpoznanie, je to nejaké nastavenie v rámci nášho profilu alebo vášho prostredia, lepšie povedané, ktoré spravuje váš správca. Takže toto by sme mali a môžeme sa pozrieť na samotné týmy. Keď sa pozrieme pripojiť sa alebo vytvoriť tým, opäť vidíte, že tu žiadna zmena nie je. Všimol som si jednu vec teraz, napríklad, že tu máme nejaký typ filtrovania, áno, učebné predmety, zamestnanci. A tu taký typ filtrovania sa nenachádza, áno. Takže môžeme sa pozrieť správa tímov a cez ozúbené kolieska správovať týmy a prepnúť zobrazenie. Čiže vlastne v rámci nových Teamsov nemáme možnosť prepínať zobrazenie tak, ako je to v starých Teamsoch. Ten zmysel mi to dáva z pohľadu toho, aby naozaj tam nebolo veľmi veľa funkcionalít, ale to, čo sa dalo zmestiť do nastavení, tak je v nastaveniach a všetko ostatné už prepli samozrejme, alebo teda je k dispozícii cez ostatné tlačidla. Práve tie 3 bodky, to je taktiež taká, nazvem to, vizuálna zmena, aby 3 bodky poznáme, že je viac možností a to platí aj tu, áno, čiže správa tímov, potom tie funkcionality samozrejme ostali tu. Máme tu aktívne týmy, máme tu archivované týmy a to sa nezmenilo, áno, tento pohľad. Čo sa ale zmenilo, keď si všimnete, ja nemám odtiaľto možnosť vytvoriť nový tím, tak ako je to v tejto časti. Alebo tu nevidím čakajúce pozvánky a tak ďalej. Čo mi tu možno chýba, opäť tiež na prvý pohľad je, že nemám tu tlačidlo späť. Tu mám tlačidlo späť, ale tu nie je. Takže ja to skúsim spraviť cez túto časť. Áno. Takže práve cez toto môžeme používať. Nebol som, priznám sa, na to zvyknutý. Ono to netvrdím, že to nefungovalo. Ja to skúsim aj v starej aplikácii. Áno, tam to funguje taktiež, ale nikdy som to nepoužíval. Nie som proste na to zvyknutý, aby som používal vlastne tieto tlačidlá, ale dáva mi zmysel, aby sa používali. A dokonca je tu história toho, čo mám predchádzajúce kroky, čiže ja sa nemusím vrácať len o jeden krok, ale môžem si povedať, že chcem sa pozrieť na všeobecné nastavenia, ktoré som pozrel a rovno sa tam prekliknem. A rovnako tak dopredu môžem si vybrať spravovanie tímov napríklad. Ak chcem ísť priamo na týmy, tak kliknem len na týmy. Takže toto je celkom tiež zaujímavé. Z pohľadu pripojiť sa alebo vytvoriť tím máme možnosti. Všimnite si, kliknem vytvoriť tím alebo pripojiť sa k týmu. V starej aplikácii prepne nás do nového okna. Áno, čiže oni ako keby niektoré veci tak snažia sa zjednodušiť. Vytvoriť tím. A teraz tu máme podľa šablóny z iného tímu zo skupiny. Áno, čiže z iného tímu znamená, toto je zásadný rozdiel, ako to bývalo. Z iného tímu, pokiaľ máte k dispozícii iné týmy, na základe ktorých viete vytvárať, tak vám ich tu ponúkne. Zo skupiny pozrieme sa aj tu, čo sa nachádza. Ak sa tu nenachádza nič, ja tu možno skúsim ešte raz kliknúť, vytvoriť tím, či mi tu niečo načíta alebo nie, pretože nemám nič dostupné.
A táto časť je už rovnaká, áno? Trieda, profesionálna vzdelávacia, zamestnanci a iné. Trieda, klikneme na triedu. Nás v zásade informuje o tom, učiteľia sú, a tu je vysvetlené, učiteľia sú vlastníkmi tímov pre predmety a študenti sa zúčastňujú ako členovia. Áno. Bude vytvorený jeden kanál, použiť túto šablónu, pomenujte tým, to poznáme. Dobre, no. Týka tam 5.c, 23/24. Dobre, tak toto spravím. Opäť mená konvencia je len a len na vás. Vytvoriť tým. Sám som zvedavý na ten priebeh. Prvýkrát to teraz klikám takto pred vami, takže sám som zvedavý na ten samotný priebeh. Zámerne som to vlastne nechal takýmto spôsobom. A máme tu, čiže áno, máme tu hodiny, máme tu týmy. Ten rozdiel medzi, ja teraz trošku možno minimalizujem túto časť starého týmu, aby vás to nemýlilo a priblížim vám nový. Ten rozdiel, aký je medzi hodinami a týmami, že hodiny sú šablóna triedy a týmy sú šablóna tie ostatné. Môžeme pre zaujímavosť, sám som zvedavý, vytvoriť napríklad iné. Áno, takže dáme si iné, bude to, pri inom, toto je zásadná zmena, súkromný alebo verejný. Súkromný bude potrebné povolenie na to, aby sa do neho dostali. Verejný je, že ktokoľvek sa prihlási do tohto týmu. On je samozrejme určený práve na to, aby sa tam pripojil kdokoľvek na tie mimoškolské aktivity. Vytvoriť, vytvára sa tým, chvíľka napätia. Tak, a máme ho vytvorené, výborne. Ja sa naspäť vrátim, takže všetky ostatné podľa tohto vracia do časti týmy, hodiny, dáva mi zmysel, je to pekne rozdelené, áno, tým pádom. Mám tu skryté, ktoré som si ja skryl a sú tu potom hodiny. A poďme sa pozrieť na 3 bodky. V zásade toto ostáva to isté. Môžem opustiť tento tým, pretože ja som vlastníkom a teda učiteľom, alebo ho môžem aj odstrániť. Klikneme na tým a čo nás čaká? Zrejme ste si všimli, že v žiadnom kroku som nepridával študentov. Spravím to teraz. A buď to spravím teda cez 3 bodky pridať člena, alebo to môžem spraviť tak, ako som to robil na začiatku, cez 3 bodky pridať člena. Áno? Takže rôzne možnosti. Áno, toto je veľmi dôležité. Ja som veľmi rád, že túto vetu tu pridali. Odporúčame zo učiteľov robiť vlastníkov a zo študentov členov. Presne tak. Tu je jasne pomenované, že vlastne učiteľ je vlastník a študent je člen. Takže, a je tu dokonca informácia, ak si chceme načítať nejaký ten detail o tom. Trieda 5, nemám tu C vytvorené, to nevadí, dáme Ačko. A tu vyberáme teraz, či sa jedná o člena alebo vlastníka. Áno. Predtým to bolo výrazne iné a boli tam dve záložky. Takže ja kliknem, pridať a hotovo. Keď sa na to pozrieme povedzme 7, pridať člena. Tu sme mali rozdiel v starom Teamse študenti a učiteľia. Áno. Tu nebola tá informácia, že študenti sú členovia, učiteľia sú vlastníci. Dáva to samozrejme logiku, ale jednoducho nie je to tam tak popísané. A tu som len vlastne pridal trieda 7. Áno, máme Ačko, mám vytvorené. A keď dám pridať, tak pridá. Dobre, týchto tu už mám dokonca.
To len taký detail ohľadom vytvárania a pridávania nových členov. Máme triedu 5C. Skvelé. Ostatné evidentne ostáva tak, ako bolo aj predtým. Veľmi sa mi páči táto možnosť skrytia. Neviem, či som si to ja iba nevšimol z pohľadu kanálov. A ja to hneď aj zistím. Budem musieť troška takto rozšíriť. Áno, kanály sa tu nedali zminimalizovať. Toto je opäť možno také drobnosti, ktoré neviem, či vám vadili, mne osobne vadili, že som si nemohol kanály všetky zrolovať. Áno, čiže ak som ich tu mal viacej, tak som si ich nemohol takto skryť, že som chcel mať tú plochu takú čistú. Domovská stránka ostáva, je to naozaj gro tejto služby Teamsov, to znamená komunikácia z pohľadu SharePointu. Ono prvýkrát chvíľku trvá, kým sa to načíta, všetko načíta mi to pozadie, aktivity a tak ďalej. Tým, že tu máme nový tím, tak samozrejme nemáme tu absolútne žiadnu inú informáciu. OneNote, alebo teda poznámkový blok. Opäť toto vyzerá byť ako štandardné nastavenie. Školské úlohy. Áno, čiže školské úlohy taktiež, nazvem to, že relatívne nové a budeme sa tejto téme venovať bližšie. Priradené úlohy ostávajú skvelé. O týchto sme hovorili veľakrát, ale ten detail opäť boli pridané veci, takže opäť sa nebudeme v najbližších webinároch aj venovať. A potom tu máme klasifikácia, to je jasné, klasické, teda to zrejme teda ostáva rovnaké tým, že nemáme žiadne úlohy pridané, tak tým pádom ani nemáme tam čo klasifikovať. A máme tu potom Reflect, áno, toto je veľmi fajn, tiež som o tom veľakrát si myslím už hovoril a aj budem hovoriť. A potom Insights sú štatistiky. Áno, to znamená, že štatistiky, keď naozaj že aktívne používate celý tým, celú triedu, tak vy tam vidíte štatistiky, ale nie v zmysle, kto čo nechcem povedať v zmysle sledovania v tom zlom smere, ale naozaj z pohľadu štatistík sledujete, že naozaj či sa pridávajú, či sú aktívni tí žiaci na úlohách a aktivitách, na ktorých majú byť. Áno, takže to je presne o tom, že vidíte, že možno ten čas, aký trávia nad úlohami, keď ich zadávate do Teamsov, nemá byť cieľom, že aby tam naozaj tí žiaci trávili teraz na Teamsoch a pri počítači dlhé hodiny, ale že ak dostanú nejakú domácu úlohu, vypracovať nejaký Wordový dokument, majú ho otvoriť, majú na ňom pracovať, tak očakávate, že to bude trvať, vymyslím si, nejaká úloha na 20 minút a priemerne, keď tam strávi minútu, tak asi tam nie je niečo dobré. Netvrdím, že ho treba začať teraz za to nejakým spôsobom naháňať, ale minimálne viete toto ustriehnúť. Áno? Opäť možno iba jeden z nástrojov, ako na to. A potom z pohľadov kanálov, opäť všeobecné súbory, predpokladám, že ostáva to isté, čo tam bývalo aj zachované. Čiže verím, že áno, učebné materiály sa vytvorili perfektné a toto nám ostáva zachované. To klikanie do nových Teamsov je také plynulejšie za mňa. Je to taký prvý, ako sa to povie, ten pocit, ten feeling, ak to môžem tak poangličtiť. A veľmi, veľmi dobre sa mi zatiaľ s touto novou aplikáciou pracuje. V rámci Windowsu, čo klikám. Ja by som možno ešte jednu vec sa zameral a to sú práve nová schôdza. Čiže z pohľadu novej schôdze a tých možností, ktoré tu sú, tak v zásade ostalo všetko rovnaké. Nie je tu žiadna zásadná zmena. Akurát práve napríklad ja zámerne púšťam okamžitú schôdzu, aby ste videli ten rozdiel, že je to bledé, áno, keď dám pripojiť sa teraz, takže ostáva to bledé. A spravím to isté aj v starej aplikácii. Takto dáme pripojiť. A vidíte, v starej aplikácii je stále tmavá, no? V tejto novej už je bledá, respektíve ten štýl, ktorý máme nastavený. Tá zmena, ktorá tu je, že akým spôsobom môžem pozvať nových ľudí do schôdze, pokiaľ tu niekto nie je, alebo máte rodičovské a podobne, skopírovať prepojenie na schôdzu,
automaticky môžete vložiť do EduPage a podobne, alebo ak chcete napriamo pridať účastníkov z vašej školy, čiže žiakov, kolegov, tak môžete napísať meno, prípadne zdieľať prostredníctvom predvolenej e-mailovej aplikácie. Inak povedané, ak máte nainštalovaný Outlook alebo inú e-mailovú aplikáciu, tak vám ju otvorí a pripraví e-mail na odoslanie. Tu zdôrazním, možno neviem, či som to spomínal, že Outlook je už bezplatný aj na Windowsy, tak ako na Mac, tak aj na Windowsy. A z pohľadu týchto noviniek nevidím tu nejakú zmenu. Ostáva nám tu viac menej všetko rovnaké. Efekty pozadia, toto všetko nám zrejme ostáva. Možno, čo som si všimol pri zdieľaní, a teraz keď kliknem zdieľanie, tak toto taktiež asi ostáva rovnaké. Áno. Približne. Ono to možno troška robí rozdiel, keď je to tmavé pozadie, ale inak mám pocit, že sa jedná naozaj o viac menej to isté. Dobre, takže toto ukončím. A takto, pardon. Dobre, takže ukončím. OK. Takže ja by som natoľko, aby som sa trafil aj do toho času, takže toľko z novej aplikácie Microsoft Teams. Budeme sa aj venovať aj v tých ďalších častiach výrazne viacej a nové školenia budú prebiehať už len novej aplikácii Microsoft Teams, čiže budeme sa naozaj zameriavať práve na túto aplikáciu a to znamená, že čokoľvek budeme aj klikať, tak vlastne budeme hovoriť len už v novej aplikácii, áno? Takže toľko k tej zmene. Druhá oblasť, o ktorej sme chceli hovoriť, je Microsoft OneDrive, stávaná aplikácia, alebo teda stávaná služba v rámci Office 365, dostupná na, a teraz ja sa prihlásim, office.com. Automaticky mi ponúkne moje prihlásovacie meno, pretože používam profil, prihlásiť sa. A je to teda stávaná služba, ktorá je súčasťou Office aj A1 a je to teda to personálne úložisko. Čiže OneDrive môžeme nájsť spôsobom cez hľadať OneDrive, takto modrý obláčik. Čo je dôležité povedať, je to alternatíva k Dropboxu alebo Google disku. Áno, to je tiež veľmi dôležité povedať. Alebo v ľavom hornom rohu cez tie bodky 3x3 nájdeme OneDrive. V zásade je úplne jedno, odkiaľ spustíte túto aplikáciu. Pokiaľ ju používate, zrejme ste si všimli naozaj tie zmeny, ktoré tu nastali. Za mňa sú, musím povedať, že príjemné tieto všetky zmeny, ktoré tu nastali. To menu, to, ako sa to celé správa, je za mňa naozaj veľmi fajn. A tá zmena, ktorá nastala, v prvom rade je to ľavý panel, celý ľavý panel je nový. To znamená, začnem touto šípkou vedľa mena. Ako náhle prejdete myškou, tak sa tam zobrazí. Zrazu mám viacej priestoru. Áno, takže toto je taká drobnosť, ale ktorá poteší. Máme tu niektoré možnosti rolovania. Mohli to dať aj k rýchlemu prístupu, sa priznám. Na začiatku som preskočil pridať nové, čiže tak, ako ste boli zvyknutí pridávať cez moje súbory, v hornej časti bol, že nový dokument alebo nový súbor, pardon, tak už je to len tu v ľavej časti. Pridať nové, áno. A pridať nové máme priečinok, nahrať súbor, nahrať priečinok, Word, Excel a tak ďalej vytvárame. Bude to vytvárať, čiže keď nahráte súborov, vytvárame ho automaticky do tejto časti, áno. Rovnako tak, keď ja neviem, kliknem do príprava, pridám nové, tak automaticky vytvorím ten dokument v tejto časti, áno. Dáme, že SOJL. Dáme si inú farbu. Veľmi príjemné je to rozlišovanie farebné, teda rozlišovanie. Pre mňa je to veľmi, veľmi príjemné, veľmi príjemná zmena. Takže z pohľadu mojich súborov a pridávania nových dokumentov je to v ľavej hornej časti.
Ja sa možno ešte na chvíľočku vrátim na tú časť domov. Vždy vám to bude vyskakovať nejaké novinky a tak ďalej, áno, takže to môžeme takzvané x-núť. A čo je tu pre nás? Čiže teraz nám to bude v zásade podhadzovať dokumenty, s ktorými môžeme pracovať. Automaticky ich tu pridáva a ja môžem odstrániť zo stránky pre vás. Čiže nechcem, aby mi tu vyskakoval taký dokument, aby mi tu svietil, tak dám si ho takto preč. Toto sú dokumenty, s ktorými som pracoval, možno sú vyzdielané a podobne. Každopádne sú to všetky dokumenty. A teraz, čo môžem s nimi robiť, je, že si ich môžem filtrovať. Na základe typu Word, Excel, PowerPoint, PDF-ko, prípadne môžem filtrovať, respektíve hľadať podľa mena. Čiže toto sú tie filtre, ktoré sú dostupné. Zrejme budú pridávané ďalšie, uvidíme. Keď sa pozriem na Excel, už toto mi uľahčuje relatívne tú moju prácu, ktorú mám. Opäť sa presúvam do ľavej časti, čiže moje súbory, tu v zásade sa nemení nič také zásadné zdieľanie a podobne je tu k dispozícii. Treba dávať pozor cez ozúbené koliesko, komu zdieľate dokument. Dávajte si pozor, že ktokoľvek, ak zdieľate nejaký dokument a dáte ktokoľvek, môže sa k nemu dostať naozaj ktokoľvek. Zdieľané. Toto je relatívne zmena. Inak máme tu filtre, ktoré sa tu nachádzajú a zároveň máme dve možnosti. Oni tu aj bývali, ale je tu s vami, to znamená, ak vám niekto niečo zdieľa, nejaký dokument, alebo od vás, čiže ak vy niekomu niečo zdieľate. Áno? Čiže tu už ale pozor, tu už odpadá ten filter, už ten filter tu nie je k dispozícii, čiže iba ak vám niekto niečo zdieľa, takže keď sa pozrieme na Word, tak Word, áno, bol mi zdieľaný. Keď možno narýchlo iba otvorím takýto dokument, tak tu pozor, všimol som si, že už aj Word je výrazne pomenený v zmysle takého toho štýlu, ako sa zobrazuje, opäť je o niečo príjemnejší. Tak to len tak na okraj. Toto, že zdieľa študent, áno, je pravda. A pri týchto ostatných nie sú mená, pretože sa jedná o dokumenty, ktoré sú priamo z nejakého tímu. Áno, to je rozdiel, že či to zdieľame z OneDrive alebo z nejakého tímu. Pretože v rámci tímu to mám automaticky dostupné. Z pohľadu obľúbených, opäť obľúbené vidím, môžem si pridávať obľúbené dokumenty, ktoré chcem mať stále dostupné na jednom mieste, taký rýchly prístup k týmto dokumentom. Ja sa pozriem pre zaujímavosť obľúbené položky, ale nie, obľúbené položky sú troška iné ako tie, ktoré sú na OneDrive. Tak len to som si chcel možno preveriť. Takže nie je to isté. Z pohľadu koša opäť máte kôš, kde ostávajú dokumenty 60 dní, následne 90 dní, teda následne prejdú do koša druhej úrovne a po 90 dňoch sú odmazané definitívne. Čo je zaujímavé, alebo teda pridané nové, sú tu ľudia prehľadávať súbory podľa toho, ktoré vám niekto zdieľal. Čiže ja som zdieľal so študentom dokument a mám ho to automaticky zobrazený. To je pre mňa perfektné, pretože vidím priamo takýmto spôsobom, od ktorého človeka je mi čo zdieľané. Schôdze, rovnako tak na schôdzach. Ak skončíte nejakú hodinu alebo nejaké rodičovské a tak ďalej, zdieľa sa v rámci toho dokument, tak tu máte ten priestor, vidíte dokumenty, ktoré sa tam pridávali. Takže toto je naozaj veľký benefit. Z pohľadu OneDrive na toto myslím si, že budeme používať naozaj výrazne viacej. Takže z pohľadu dokumentov a OneDrive ja sa ešte pozerám, čo by tu mohlo byť také nové, ale myslím si, že to je všetko. Takže ja si myslím, že môžeme pomaličky prejsť aj na diskusiu. Ja vám ďakujem za dnešnú pozornosť.